شصده. تصنع مني زلاتو داني اسي سو كلوچه زفنوترا. Mama ti odkazuje, že sa máš vrátiť tam, odkiaľ si prišiel. Čo? Tani! Tani, môžeme sa porozprávať? Vraj máš ísť k Alenke. To je smiešné, pre Boha, však ja s Alenkou nič nemám. Ja som bol za Milošom, aj s Dodom, kupovať firmu. Takže vy dvaja ste boli kupovať firmu, áno? Áno, boli. S Alenkou to nemá nič spoločné. A prečo si mi teda klamal? A preboha v čom? Povedal si, že je škaredá. A ak ona je škaredá, tak ja som potom bosorka. Nerozumiem, videl som ju včera, vyzerá hrozne. Ja dnes. A vyzerala ako z titulky ženského časopisu. Ale Táni, prosím ťa, nerob zo mňa blázna. Ja s teba. Ty zo mňa nerob blázna. Chodíš za ňou každý jeden deň. Ale ja nechodím za ňou, ale za Milošom. A dnes som tam bol ešte aj s tvojim otcom, aj s Dodom. Zlato, vieš, čo sa stalo? Dodo vyhral 10 miliónov. Presvedčil som ho, aby kúpil firmu on. Ty už fakt nevieš, čo si máš vymyslieť. Vypadni!